Najkontroverznejšia šelma momentálne v médiách a celkovo na Slovensku. Patrí medzi našim najväčším a najznámejším šelmám, latinsky nazývaný Ursus Arctos, a jeho maximálna hmotnosť vie dosiahnuť 350 kg. Výška, keď sa postaví na zadne, vie dosiahnuť až 2,5 metra, takže keď sa z nejakým takým sretnete, pán Boh vás ochraňuje. Jeho najlepšie vyvinutý zmyslom patrí čuch a sluch. Zrak nemá moc dobre vyvinutý, čo to znamená, že je slepý samozrejme, ako som už veľakrát spomínal. Vyskytuje sa v iličnatých a zmiešaných lesoch, viac menej momentálne na celom Slovensku. Je veľmi teritoriálny a svoje teritória, jeho teritória môžu dosiahnuť 15 až 30 km štvorcových. Vyznačuje si ich buď škrabancami, alebo strhuje kôru zo stromu až po líko. Medveďa ruja prebieha cez celé leto, to znamená od nejakého mája do konca augusta, kedy je vysoká agresia samcov, tak stretnúť sa v tomto období s medveďom nie je nič, čo by ste asi chceli. Gravidita samice trvá 7 až 9 mesiacov, pretože je latentná, takže nejak vo februári až v marci sa rodia mladiatá. Latentná, myslím, že som to už vysvetľoval pri srnčej zveri, ale jedná sa o to, že teda vývoj zárodka je pozastavený a vyvíja sa trošku neskôr. Je to hlavne z dôvodu, aby sa mladiatá narodili do zimy, ale aby sa narodili do nejakých priaznivejších podmienok, ako je jar a podobne. Medvedica máva väčšinou 1, 2, maximálne 3, no v dnešnej dobe je maximum až 4 dokonca, vďaka tomu, že je dosť hojné prostredie a nerobí sa s medvedmi vlastne nič. Že dosahuje sa až počet 4 mláďat v jednom vrhu, čože dosť. A taktiež mláďatá sú jeden mesiac slepé, pretrvávajú brlohu so svojou matkou, ešte narodia sa povedzme v marci, tak ešte do apríla sú so svojou matkou. A v tomto období taktiež môžeme odlišiť, či sa jedná o samca alebo o samicu, pretože samce už v tom období vychádzajú zo svojich brlohov, prebudzajú sa zo svojho spánku zimného a samice ešte ostávajú s mladiatami. Keď už sme hovorili o tom zimnom spánku, medvede nepravý zimný spáč, to znamená, že svoj spánok prerušuje za potrebu vyprázdnenia alebo doplnenia tekutín. Takže ak by ste si mysleli, že medveďa nemôžete vôbec stretnúť v zime a ak sa teda stretnete s takýmto medveďom, jedná sa, že je nejaká slabá zima. Nie je to pravda, medveďa môžete stretnúť aj cez zimu kľudne, ale je to veľmi nepravdepodobné. Zaraďujeme ho medzi všežravcov, to znamená, že žerie absolútne všetko, od čučoriedok napríklad po nejakú zdochlinu alebo po nejakú inú zver. A v jeho potrave hlavne prevládajú rastliny, korienky, kukurica, ovos, bez stavovce. A špecialita sú, ako som spomenul, jarné zdochlinky. Ďalšou šelmou na našom liste je rys ostrovit, po latinsky nazývaný lynx. A je to naša, to celkovo v Európe, najohrozenejšia, najvzácnejšia mačkovita šelma. Hmotnosť samca dosahuje 35 kg, samice nejakých 21 zľahka. Má veľmi charakteristický vzhľad a sfarbenie. Jeho srst je hradzavohnedá s nepravidelnými hnedočiernymi škvrnami a štetôčkami koncom ušníc. Na liciach má tzv. Výrazné bokom brady. Najlepšie vyvinutým zmyslom patrí čuch a zrak, horším patrí sluch, keďže je to mačkovitá šelma. Vďaka svojmu výbornému zraku a ešte ak teda sú dobré svetelné podmienky, vie spozorovať hlodavca na 75 metrov, zajaca na 300 a srnca na 500. Vyskytuje sa v lesoch stredných až nižších polohách, kde vyhľadáva kamenisté útvary, ktorý si vytvára nejaké brlohy. Žije samotárským spôsobom života až na obdobie kankovania, respektíve ruje alebo párenia a starania sa o mláďata, kedy sa vlastne stretávajú druhovia a jedincovia medzi sebou. Obdobie ruje, alebo ako som ho nazval, obdobie kankovania prebieha od februára do konca apríla, kedy samica po 70 dňoch alebo 10 týždňoch rodí 2 až 4 mladiatá, ktoré sú 2 týždne slepé. Tie s ňou samozrejme ešte nejakú dobu ostávajú, pokiaľ nezačnú vidieť, a samica sa o nich stará, až pokiaľ nedôjde ku ďalšiemu páreniu, to znamená rok sa o nich stará. Rys patrí medzi mesožravce a najradšej loví srnču a zajaču svier. Problémy nastávajú vtedy, ak sa usídli niekde, kde ešte doteraz nebol a zver na ňu nie je zvyknutá. V takých prípadoch môže dojsť ku rapidným klesom srnčej alebo zajačej zvery.
Vlk patrí k najväčším psovitým šelmám v Európe, taktiež je to predchodca domestikovaných psov. Jeho maximálna hmotnosť je dosahovať nejakých 70 kg a výška v koutiku je 90 cm. Vyskytoval sa v každom type krajiny, avšak v minulosti ľuďom spôsoboval veľké škody na majetku a lovil pravdepodobne ovce a dobytok, a tak ľudia začali až tak loviť, že ho skoro vyhubili. No v minulosti sa však vlk stal chráneným živočíchom a tak jeho stavy zase vstúpli. No nie je to zase až na také hodnoty, že by sme sa s ním zase mohli aj stretnúť. Vlk sa vyskytuje v lesoch, stredných až vyšších polôch, kde nachádza nejaké lúky, pasienky a polia, teda miesta, kde môže loviť svoju potravu. Jeho najlepšie vyvinutým zmyslom patrí čuch a sluch, keďže je to pes a vieme o psoch, že psi majú lepšie vyvinutý čuch, alebo veľmi silný, až niekoľkonásobný ako človek, a zrak majú slabší. Roja trvá od januára do februára a po 63 alebo 64 dňovej gravidite, čo je nejakých 9 týždňov, samica vrhá 4 až 8 mláďat, ktoré sú nejaké 2 týždne slepé. Alfa, beta, omega. O týchto pojmoch sme už počuli v dnešnej dobe a je to v spojitosti väčšinou s vlčou svorkou, kedy alfa pár je na najvyššej pozícii, potom je beta a omega je úplne na spodku. Môžeme si to predstaviť ako nejakú pyramídu. Zase vlky žijú v hierarchii, kedy alfa páry, teda samica a samec, majú prioritu sa páriť, potom je beta pár a na spodku je omega pár. Radia sa medzi mäsožravce a väčšinou požierajú srnču, väčšinou požierajú len slabšie kusy, či už srnče, diviakov, daniele, muflonej, o tom nezáleží, ale zameriavajú sa skorej na asanáciu a na taký selektívny lov, to znamená, že lovia tých jedincov, ktorí sú či už starí, nevládzu, sú nejak zranení, sú chorí a sú väčšinou na úplnom chvoste celej čriedy. Preto majú vlky veľkú podstatu v prírode, keďže v určitom hľadisku pomáhajú aj polovníkom zbaviť sa napríklad takých zdochlín, alebo zbaviť sa nejakých výradových jedincov. Taktiež nie je dobré, keď tých vlkov je zbytočne veľa, pretože potom tí vlci žerú aj to, čo by nemuseli, a žerú aj tie jedince, ktoré sú akože pre nás ešte chovné. Výška hrdzava, nazývaná vulpes, vulpes po latinsky, je najmenšia šelma a je taktiež aj najbežnejšia šelma. Môžeme ju stretnúť v podstate úplne všade. Hmotnosť líšky je maximálne 10 kg, vyskytuje sa na celom území Slovenska a k najlepšie vyvinutým zmyslom patrí čuch, sluch a aj zrak zároveň. Párenie prebieha od januára do februára, kedy sa ozdieluje takzvaným kankaním, čože dá čo podobne štekotu, nie je to zase úplne, že štekot psa, skúsim nájsť nejaké video, aby ste tomu rozumeli. Gravidita samice trvá 53 dní, čože nejakých 7 týždňov, kedy po 7 týždňoch rodí 3 až 8 mláďa, ktoré sú 2 týždne slepé. Združujú sa v brlohu aj o svojou matkou. A celkovo líšky žijú prevažne v brlohoch, ktoré si buď vyhľadávajú, alebo si vyhrabávajú vlastné, alebo ešte tretia možnosť, a to, že žijú s jazvecom v jednej veľkej nore, jednom veľkom brlohu. Líšky medzi sebou komunikujú buď vďaka hlasovým signálom, alebo vďaka pachovým značkám. Ak sa jedná o pachové značky, tak takúto pachovú značku vytvárajú vďaka pachovej žľaze, ktorú majú nad koreňom chvosta. A tá sa nazýva fialka, aby ste vedeli, je to v testoch, bacha na to. Líška teda všežravec, požiera všetko, kto by to povedal, no aj radšej požiera hlodavce, nejaké možno žaby, obojživelníky teda, vtáky, určite nejaké ukoristi, zdochliny, ale aj nejaká rastlina, potreba, nejaké plody a tak ďalej. Meles, meles po latinsky, po slovensky nazývaný jazvec lesný, je jazvec lesný, čo som tam viac chcel povedať. Jeden fakt, ktorý som o ňom našiel, je, že z jeho sádla sa vyrába nejaká liečivá masť, ktorá má pomôcť pri nejakých astmatických problémoch, nejaký kašel a tak ďalej. Hmotnosť jazveca sa pohybuje od 5 do 20 kg. Jeho srst je šedožltá, spodok a končatiny sú čierne, chvost čierno-bielý a srst je celkovo hrubá a štetinkovitá. Jeho hlava je celá biela s dvoma čiernymi pruhmi, ktoré sú vedené cez jeho oči a uši. To je veľmi dôležité, pretože v testoch sú treba sa dobre naučiť, najlepšie tak, že si budete jednoducho pozerať obrázky, ako vyzerá taký jazvec a ako teda mu to ide to osrstenie a tá farba srsti. Jazvečie zmysly sú v podstate dosť slabé, no k najlepšie vyvinutým zmyslom patrí zrak a
čuch, sluch je pomerne slabý. Vyskytuje sa v stredných a vyšších polohách, listatých lesoch, kde si vyhľadáva skalnatý terén a tam si robí svoje brlohy. Nevyskytuje sa v nížinách a bezlesných oblastiach a taktiež aj nad hranicou lesa. Jeho párenie, polínsky nazývané chrutie, prebieha od mája do augusta. Samička po nejakých 7 až 8 mesiacov latentnej gravity vrhá 2 až 5 mláďat, ktoré sú prvý mesiac slepé. A toto sa dá veľmi jednoducho zapamätať, pretože to má spoločné s medveďom. Aj v obdobie párenia, dá sa povedať, že aj gravitu majú veľmi podobnú. Čo má taktiež spoločné s medveďom je to, že patrí medzi nepravých zimných spáčov, znamená znova prerušuje svoj spánok za účelom vyprázdnenia alebo doplnenia tekutín. Jazvec patrí medzi všežravce a taktiež má prezývku ako aj zdochliňar. No takže ďalej tu máme ďalšie šelmy, ktoré patria medzi nemám to napísané. Čoho sa mi chceš do domu vlámať? Hej! Ja som si myslel. No takže ďalšie tu máme kunu lesnú a kunu skalnú. Teraz som si neistý, či to dobre poviem, ale hádam áno. Kuna lesná sa nazýva Martes martes po latinsky a kuna skalná Martes foina. Hlavným rozdielom medzi nimi je ich sfarbenie, ktorom sa budeme baviť. Začneme tým, že čo majú vlastne spoločné. Spoločne majú to, že vážia okolo 1,5 kg, čuch, sluch a zrak majú dobre vyvinutý a pária sa v júli až v auguste. A sú to všežravce. Nie, teda hlodavce, vtáky, hlodavce, autokáble. Prečo to napísané autokáble? Lebo požrali nám autokáble raz. Najhlavnejší rozdiel je v ich sfarbení a je to veľmi jednoduché na zapamätanie, keďže kuna skalná a kuna lesná sa vyznačujú tým, že či už je to lesná, pardon, žije v lesoch, skalná žije asi nejakých hornatých prostrediach alebo kde je nejaký skalnatý terén jednoducho. Na prsenka kuny lesnej je žltá až žltá až do takej tmavšej a nerozvetuje sa ďalej na predné končatiny. Kuna skalná, tá má na prsenku do šeda až do biela a rozvetuje sa na predné končatiny. Dá sa to jednoducho tak zapamätať, že ak sa teda rozvetuje, vidlicovito sa rozvetuje, tak je to nejak napísané v testoch, tak vidla skala. Aspoň ja som si to tak nejak zapamätal. Môžete si to inak zapamätať, toto je taká moja rada. Takže psík medvedíkovitý. Myslím, že ste o ňom doteraz ani nepočuli, a ak áno, tak iba vo veľmi malej spojitosti a v malom rozsahu. Je to teda naša nepôvodná zver, bola dovezená z Ázie a bola dovezená do Európy kvôli tomu, pretože ju chceli chovať na kožušinu, lenže nejakým zázrakom sa dostala z farmových chovov, dostala sa do voľnej prírody a tam sa rozmnožila a už s nami žije. Vďaka tomu, že to je nepôvodná zver, tak je povolený celoročný odstrel a je to hlavne kvôli tomu, pretože zver na ňu nie je zvyknutá. Napríklad také tetrovité vtáky, ktoré už teraz sú dosť ohrozené a dosť malý počet ich je. Tento psík medvedíkovitý vie ešte viacej znižiť ich stavy, čo my nechceme samozrejme ešte k tomu, že to nie je naša nepôvodná zver. Vzhľadovo pripomína niečo medzi jazvecom a niečo medzi medvedíkom čistotným. Motnosť dosahuje od 5 do 9 kg a jeho sfarbenie je, že srst je hnedá so šedočiernym nádychom, hlava je svetlošedá, s predĺženou srstou v lícnej časti sa tvoria biele pruhy do strán. Niekde tu ukážem to nejaký obrázok, nech sa vyjadrovať. Prvozo mi tu začalo svietiť slnko, no teraz tu bola búrka. August, no čo ti poviem. Zarazujeme ho medzi nepravých zimných spáčov, párenie prebieha koncom zimy, kedy po 63 dňovej gravidite rodí 5 až 9 mláďat, ktoré sú 10 dní slepé. Zarazujeme ho taktiež aj medzi všežravce. Žere všetko, čo žere všežravec, nejaké ryby, šmakuje, potom nejaké plody, žaby, vajcia a drobné cicavce. A tým pádom toto je koniec celého tohto videa a vidíme sa ďalej pri vtákoch a pri zajačej zeri. Majte sa, vidíme sa, majte sa ešte raz a čaute.